Ideme naštartovať škadovicu. Otvoríme si toto tu. Simplica, clever riešenie. A teraz pumpička. 10 krát snáď bude stačiť. Neviem. Zistíme. Sytič. Máme ho tak. Uvidíme na koľko. Na veľa. Vyradíme. Napumpujeme. A máš rýchlosť? Nemám. No veď chvála Bohu. Si ho málo natiahol. Asi. Asi dobre. Dámy a páni, vítam vás pri Škodovke. Po roku toho, čo sme ju mali v garáži a robilo sa na nej po 3 mesiacoch vyvárania a po určitých útrapách, ktoré sme s ňou mali. Cez zimu vlastne sa na nej absolútne nič nerobilo. Začalo sa na nej robiť kedy? Február. Vo februári, no. Je to tak možné. A vlastne 3 mesiace sa robilo a dneska sa pozrieme na to vlastne, čo je nové s týmto autom. Čo sa týka motoru, urobili sa rozvody. To neviem teraz, či sme dávali do toho posledného videa. Každopádne sú rozvody urobené. Je tu nový karburátor s tým, že je nastavený, je to proste načasované, aby to troška lepšie bežalo. Aj to troška lepšie ide úprimne. Teraz, oproti tomu, keď som to skúšal šoférovať predtým, tak sa to normálne, že šoféruje ako auto a nie ako traktor. Ako traktor, hej. Ešte ma tak napadlo, funguje nám konečne ventilátor vpredu a ja si teraz nie som istý vlastne, čo sa spravilo, aby ten ventilátor konečne fungoval, lebo nám ho nejak nezapínalo a bol to celkom problém, keď to auto stálo. Viem, že nám raz vyvrela voda. A neviem teraz, že či poistka bola zle. Ja sa ešte spýtam, čo s tým bolo zle, čo sme s tým vlastne spravili, lebo ja už si to nepamätám. Takže tu máte dôvod vlastne, prečo nám ventilátor nešiel. V podstate sa vymenil iba snímač teploty, to ale nepomohlo, takže sa to muselo nakoniec celé odzdušniť a asi tam bol nakoniec najväčší problém. No a čo sa týka motora, tak to je asi také, že všetko, lebo viacej než motor sme robili nejaké doplnkové veci, a ako sú napríklad tieto zadné svetla, ktoré ja teraz zapnem a ukážem názornú ukážku, že čo je tam vlastne urobené. Neviem, či to bude vidno, ale svietia obe. Jaj, je to vidno. Ale keď zmačknem brzdu, tak to je vidno asi lepšie. Takže v podstate nám svietia obe zadné brzdové svetla. Docielili sme to jednoducho, sú tu vlastne žiarovky s 2 vláknami, jedno je na brzdové a druhé je na obyčajné svetlo, takže krásne svietia obe. Čo sa týka zadku, tak máme ešte koncovku výfuku, takúto fajnú tuningovú, to je tam iba na to nasadené, chápeš, priskrutkované, nech to vyzerá tuningovo. Samozrejme sme znova troška oprášili lesk na gumy a použili sme ho na všetky plastové časti, tak vyzerajú, že sú celkom čierne, ale asi by bolo lepšie to nastriekať, lebo dlho to nevydrží, povedzme si úprimne, je to celkom masné, akože vyzerá to fajn, na zrazy to v podstate stačí, už keď človek si pneumatiky oživuje, tak si oživuje aj ostatné plasty. No a keď sme pri pneumatikách, tak tu máme nové disky. Neviem, či aj pneumatiky nie sú náhodou nové, konkrétne Matadorky, lebo majú celkom hlboký vzorok, takže asi to budú nové Matadorky. Každopádne toto sú kolesá, ktoré sú celkom, by som povedal, raritné na tých autách, pretože naposledy, čo sme boli na tej batôžkovej jazde, tak keď som tak kúkal po tých autách, tak to nemá, alebo respektíve nemal to nik, aspoň som si nevšimol. Ak ste to mali tam tak ako soráč, hej, ja som to nevidel. Vyzerá to zaujímavo, hej, je to niečo originálne. Ešte čo vlastne budeme chcieť meniť, tak sú tieto krytky, ktoré by mali ísť troška asi do farby, ja neviem, či budú strieborné alebo také chromové. Ale vyzerá to celkom v pohode, lebo vlastne máme aj ten ventil. Ten znak je taký čierny. Aj toto máme také čierne, takže vyzerá to celkom v pohode. Tieto hovadiny kupovali osobitne a ja mám pocit, že všetky 4 stáli 60 €, také dačo. Preboha. Dávam sumu, že koľko to stálo, ale nonsens úprimne. Tým sme ešte pri zadku. Celá zadná náprava je v podstate natretá na čierno. Tým, že sú natreté aj, ono to nevidno. Každopádne mali by byť vlastne pružiny, obe natreté, tým, že na modro sú. Naprava by mala byť na čierno, takisto aj brzdy sú natreté na čierno. To môžete vidieť na kolese, chápeš. Ja skúsim nájsť teda nejaký záber toho, že ako to tam vyzerá vzadu, snáď to nájdem. No a môžeme sa posunúť ďalej dopredu. Moc sa tu toho nezmenilo, ale máme konečne logo Škodovky vpredu, takže chápeš, už to zase začína zapadať troška viacej do seba. Čo si teraz môžete všimnúť, my sme to auto aj striekali, respektíve tak do polovičky.
Ale čo si môžete všimnúť, tak tu je úplne iná farba toho predku, ako je na blatníkoch. Dávali sme si namiešať farbu v jednej lakerni, jak sa to volá, tam, kde autolaky predávajú, chápeš, kde si to dáš namiešať farbu. Sme dávali v dvoch rôznych týchto predajniach. V jednej to namiešali dobre, že to vyzerá akože ako podobný oteň a v druhý je nejaký proste dozelená, nevieme prečo, akože sa im to tak podarilo. Takže tu je troška rozdiel ešte farebný, ale to sa bude doľaďovať. Co ste videli minulé video, tak si pamätáte, ako sme sa snažili zakryť to hrdzavé miesto pri smerovke a vyzeralo to otrasne, lebo tá farba bola proste iná. Tak konečne je to zakryté. Ja teraz už neviem, na ktorej strane to bolo, či tu, alebo tam bola anténa. Tá už tu není, keďže aby tu nebola diera, proste aby to nehrdzavelo a teda, tak sa dala anténa preč. Ak sa bude dávať rádio, tak sa dá možno také, že retrofit digitálne, uvidíme ešte, že čo tam bude. Nech to k tomu autu akože aj sedí. Ešte to nemá ani repráky, takže ako môžeme rozmýšľať potom. Auto je vystriekané, v podstate sa mi zdá nejak takto. Na zadných stĺpikoch je to vlastne najlepšie vidno. Ono je to vystriekané niekde tu. Je to trošku vidno, je tam menší rozdiel farieb. Ale problém je, že toto tu už bolo striekané. Predchádzajúci majiteľ, ktorý to mal, tak to nastriekal niekde potiaľto. Takže je to teraz taká, že trikolóra, chápeš? Jedna farba, druhá farba, tretia farba. Ale furt to vyzerá lepšie, ako to vyzeralo predtým, kde celý ten spodok, ak si pamätáte, tak to bolo, že toho sa nedalo chytiť. Veď to nebolo ani že rovné, to bolo, že potras. Teraz to je pekné, lesklé. Je tam troška akože pomaranč, ale to sa dá vylešiť, takže to není až taký problém. To nás v podstate privádza ku prahom, alebo neviem, ako to skloňovať, ktoré sú... No rezalo sa tu všade v podstate. Ja vám ukážem teraz videjka, kde sme to auto v podstate robili. Robilo sa celé blatníky, zistili sme, že tam bolo úplne strašne veľa problémov, ktoré sme my nevideli, keď sme to auto kupovali. A museli sme to všetko vyriešiť. Bolo tam... Niekto už sa snažil to auto vyvárať, ale vyvaril to tak, že nalepil 2 plechy na seba. A vlastne ten zlý plech bol pod tým dobrým novým plechom, to sa dá ako prehrdzávalo ďalej a otras. Proste bol to, ako sa to povie? Hnoj. Hnoj, to inak sa to asi nedá povedať.
krátky update ohľadom Škodovky. Z týchto videí, čo som vám už ukázal, tak ste mohli vidieť, že autičko sa vyvarilo, začína vyzerať. Dajme tomu dobre, akože no je tu ešte troška hentej. Pomaranče proste sú na aute, ale zase ešte vybrusí, zaleští, na to bude vyzerať dobre, to ešte uvidíme. Interiér tu ešte není, to sa všetko ešte bude dorábať. Začína sa to pripravovať. Vlastne musí to byť dorobené za koľko? Za 7 dní? 8. Menej, 8. A dneska je 3. 4. 4. Za 4 dní to má byť hotové. A je to v takomto stave, no. Teraz urobíme skúšku dverí. Idú, parádne. Môžem otvárať a zatvárať dvere. Není tu ešte ani nárazník, ani nič. To budeme musieť znova niečím natrieť, lebo ako... Máme na to 4 dní, aby sa to dalo dokopy. Musíme teraz vyleštiť tu na toto, ten prechod, ako sa to auto striekalo. Hej, to máme. Je to cítiť aj na prste. Ono by sa to malo zaleštiť. Uvidíme, ako to bude vyzerať, keď sa to zaleští. Ja budem musieť konečne po dlhej dobe vybrať svoju leštičku. Takže vyskúšame toto. A tak. Keď sa presunieme do interiéru, mali sme túto novú priehradku, originál škodovácku, tú hrubšiu, takže tie staré sa dali preč. Sú tu ešte vidno dierky, ale to sa opraví. Dali sme túto, celkom pekne to sedí, ono ja keď zavriem dvere, tak je to presne vlastne po tú vodičovú sedačku, takže je to celkom fajn. Tu máme nové tlačítko na hmlovky, ktoré ešte nefunguje, lebo není zapnuté, ale ešte jedno potrebujeme zohnať tu. A možno sa budú dorábať vlastne aj predné hmlovky, alebo sa urobí nejaké denné svietenie do hmloviek, to ešte uvidíme, budeme sa bavkať. Úprimne vtipná vec, ktorú tu musíme spraviť. Páčka na stierače je opačne. Čiže keď je na dvojke, tak nejdú, a keď je dole, tak idú. A mám pocit, že tam je iba jedna rýchlosť, takže to budeme musieť troška urobiť. A nejakým štýlom sa to niekde, je to tam akože zapojené. To preto je hore tá páčka? Ja úprimne mám pocit, že keď to dám úplne dole, že to začne ostrekovať, ale ostrekovať by to malo, keď zmačkneš tú páčku a to nefunguje. Alebo od seba. Môžeš to nepúšťať teraz? Prečo? Veď ťa to iba odleje. No ve to. Ono to znie strašne krátko, ono aj toto video asi bude celkom krátke, že sme toho urobili celkom málo za ten čas, ale my sme to reálne, že sa to 3 mesiace sa to vyváralo. Jeden mesiac jedna strana, druhý mesiac druhá strana, potom sa to striekalo, dávalo dokopy, vyberalo. Robilo sa toho strašne veľa z nášho pohľadu. Z vášho pohľadu som vám zhrnul, čo sa robilo v podstate a je to také asi jednoduché. Vyzerá to jednoducho, tak jednoduché to fakt nebolo. Čaká nás Miatka. Vlastne toto video je také vyplňové predtým, než vám ukážeme, v akom stave je Miata. Dneska sme nastriekali konečne všetky diely, takže akože máte sa na čo tešiť na budúce videjko. Bude to bomba. A ešte mám pre vás pripravené videjko s diagnostikou, ktoré si budeme akože skúšať diagnostiku. V živote som diagnostiku nepoužíval, tak budeme niečo skúšať. Chcel by som vypnúť start-stop systém. To uvidíme. No naštartuj. Ono to nemá posilovač riadenia. A spojka tomu zaberá strašne vysoko. Ja ju pustím a auto nič. Ako toto môj oco mohol šoferovať. Ale to by som chcel ešte Žigulíka. Miesto tohto, ale tak necháme to tak. Povedz čaute už len. Ahoj.